No skôr ako si ich niekto z vás kúpi alebo uvažuje nad pestovaním, si pozrite toto video a ja vám poviem, prečo to kúpujem alebo nimore. Monstera Albo a Thai Constellation patria medzi najrozšírenejšie variegované rastliny. Na prvý pohľad podobné, ale v realite fungujú úplne inak. Ak ich pestuješ alebo chceš kupovať, tak tieto rozdiely, ktoré si dneska povieme, musíš určite poznať. Monstera Albo má, ako môžete vidieť, viacej výraznejšiu variegáciu a vytvára bloky alebo rôzne paterny, ako sú half moony, ktorý vám môžem odprezentovať iba tento nádherný kúsok. Zároveň môže vytvárať aj čisto biele listy alebo takéto krásne paterny. A na druhej strane tu mám Monsteru Thai Constellation, ktorá má skôr stabilnú variegáciu, ktorá vytvára skôr. Tie listy vyzerá, keby boli pofrkané bielou farbou a niekedy sa stane, že môže vytvoriť aj ten half moon, ako vidíte tu, alebo vytvoriť väčšie biele kusy. Toto je však oveľa vzácnejšie. Monstera Albo má však genetickú mutáciu, ktorá sa nazýva chiméra. Vzniká prirodzene alebo vzniká v prírode, čiže je to doslova atypická vec, ktorá sa rastline udiala. My ako ľudia sme to chytili, zapáčilo sa nám to a začali sme to rozmnožovať. A vďaka tomuto máme variegovanú monsteru. Na druhú stranu, Monstera Thai Constellation vznikla v laboratórium pomocou tissue culture. To variegácia, ktorú na nej vidíme, je genetická. Takže to znamená to, že sa nemôže zmeniť s odstupom času. Rastlina, aj keď napríklad na stonke nemá výraznú bielu farbu, tak vždycky bude mať variegáciu, ktorá sa ukáže vo väčšom alebo menšom množstve. Pri albe to tak neplatí, pretože ako veľa z vás určite vie, tak sa vám stalo, že rastlina buď revertla späť na zelenú, alebo sa stalo niečo podobné, bola čisto biela, bola taktiež nepoužiteľná. Ďalej by som sa rád pozrel na pattern, ako rastlina rastie, alebo, ako môžete vidieť, je skôr lianovitá rastlina, ktorá sa ťahá do výšky a podporná tyč jej vyhovuje, vytvára veľké priestory internodálne alebo priestor medzi listom, stonku, ktorú tam má. V podstate všeobecne dané, že rastline sa lepšie darí na tyčiach. Na druhú stranu, Monstera Thai Constellation, ktorú tu taktiež pestujem na tyči, vytvára menšie internodálne priestory, plazivá ako ťahavá rastlina, ale taktiež sa jej dokáže pekne dariť na tyči. Keď sa pozrieme na koreňovú sústavu alebo celkovo na korene, hlavný rozdiel medzi albom a tajkou je to, že Monstera Albo dokáže odpustiť viacej chýb pestovateľa. Keď ju napríklad prelejete, tak nemá tendenciu zhniť a má tendenciu to prežiť. Na rozdiel od Monstery Thai Constellation, ktorá je fakt, že veľmi náchylná na preliatie a túto rastlinu v podstate skoro nepolievam a nevyzerá, že by sa sťažovala. No, tento rozdiel taktiež závisí od toho, v čom ich pestujete a to je ďalšia vec, na ktorú by som sa chcel pozrieť. Ak chcete pestovať Monsteru Thai Constellation alebo Monsteru Albo, tak aby si predišli hnilobe koreňov, či už pri jednej alebo pri druhej, tak si musíte pripraviť kvalitný substrát. Musí to byť veľmi vzdušný substrát. Ja používam substrát, kde používam mix na bromélie a orchideje, potom je tam perlit a potom sú tam lavové kamene. To vytvorí pekný mix, ktorý môžete nájsť u nás na profile. My ho nazývame OG Mix. Teraz sa pozrieme na to, ktorá je náročnejšia na pestovanie. A toto je veľmi kontroverzná téma, ja by som to povedal, ani jedna. Obe sú rovnako náročné, všetko závisí od vás, ako ich pestujete. Keď im ponúknete rovnaký substrát obom rastlinám, tak nebudete mať problém s hnilobou ani v jednom prípade. Na druhú stranu, keď máte kvalitný substrát pre Thai Constellation, s touto rastlinou nemáte žiadny problém. Variegáciu vám dá stále, ako môžete vidieť. Takže Thai Constellation je menej problémová, keď máte kvalitný substrát a neprelievate ju, na čo je fakt, že náchylná, tak tá rastlina bude v pohode. Na druhú stranu tu máme Albo, ktorej keď ponúkneme rovnaký substrát, by sa jej malo dariť rovnako. Ale keďže tu máme numerickú mutáciu, alebo teda variegáciu, v tom prípade rastlina môže revertnúť. Môže revertnúť do čisto zelenej a môže revertnúť do čisto bielej. To je to, čo sa všetci boja. Ale na druhú stranu je to high risk, high win, by som povedal. Pri tejto rastline pri tajke dostanete viac menej stále toto pofrckané listy bielou farbou. Ale pri albe môžete dostať krásne half moony, môžete dostať takisto obyčajnú jednoduchú variegáciu, ako má tajka.
alebo niečo takéto, rôzne paterny, môžete dostať čisto bielu. Závisí na vás. Chcete viacej bielej farby, chcete rastlinu, ktorá vytvorí každý list unikátne, tak by som išiel do alba. Chcete mať väčšiu stabilitu, ak máte kvalitný substrát a nebojete sa preliatia, tak choďte do tajky. Rastliny ponúkajú veľmi pekné výsledky, no všetko závisí od vás. Tak, ďalej by som chcel pozrieť na rozmnožovanie týchto rastlín. Ako som už uviedol, tak Monstera Thai Constellation má menší priestor medzi listami, na rozdiel od Monstery Albo, kde je to v podstate jednoduchšie, sú tam väčšie medzery, takže jediný rozdiel je taký, že keď rozmnožujete tajku, tak tam máte dosť málo miesta a môže zhniť. Hlavne ak ju zakoreníte vo vode alebo v machu, tak môže odhniť a rastlina môže rýchlo umrieť. Alebo to má jednoduchšie, pretože má tú stonku dlhšiu, tak ak by náhodou začala dáka hniloba, tak ju môžete vyrezať, môžete pokračovať v zakoreňovaní a je tam väčšia pravdepodobnosť, že ju zakoreníte. To je prvý rozdiel. No druhý, tajku, ak ju úspešne zakoreníte vo vode, v machu alebo iným spôsobom, ktorý používate, napríklad aeropónii, tak máte proste tajku, jednoduchú variegáciu. No pri albe, keď ju zakoreňujete, sa stať, že rastlina revertne. Práve preto by ste si mali vždycky pri rozmnožovaní pozrieť stonku, kde očka nemáme, Verona, oko nemáme. Vždycky si musíme kontrolovať očko, ktorý keď vytvoríme odrezok, tak na jednej strane rastliny je vždycky koreň, ktorý sa zakoreňuje, buď do tyči, alebo sa ťahá a eventuálne zakorenie do črepníka. A na druhej strane vidíme malé očko, ktoré slúžia ako backup, keby sa rastline niečo stane, z ktorej začne vyrastať nový list. A presne na to očko sa musíme zamerať, keď rozmnožujeme albo. Keď cez to očko, ktoré nájdeme, ktoré si ukážeme, napríklad tu, tam, vidíte to, a keď cez to očko prechádza biely pás, alebo je to napríklad čisto biela farba, ktorá prechádza z očko, tak to už je red flag, lebo vieme, že rastlina dopadne takto. Bude mať čisto bielu farbu, bude nepoužiteľná. Ak cez očko prechádza čisto zelená farba, tak to bude revert. Takže vždycky, keď rozmnožujeme, tak si vyberáme tú časť, na ktorej by cez to očko, z ktorej vyrastie nový list, prechádza čiastočne biela farba, ale aj so zelenou, alebo je to jednoducho také pásikovanie, kde je zelená, biela vedľa seba. A vtedy viem, že bude mať definitívne variegáciu a definitívne nebude mať čisto bielu farbu a definitívne nebude mať revert. Takže toto je dosť dôležité, na to sa pozrieme niekedy v budúcnosti. A teraz sa môžeme pozrieť na nároky na svetlo. Ja rastliny pestujem na v podstate slnku. Dáva sa, že pre tieto rastliny je vhodné priame silné svetlo, čo je v podstate ťažko definovateľné. A ja mám bohužiaľ orientáciu môjho bytu z východu na západ. Slnko ráno vychádza na jednej strane a zachádza na druhej strane. A moje rastliny sú orientované na východnom okne, väčšinou, kde dostanú silné ranné svetlo, ktoré však ich nespáli, lebo ešte nie je tak agresívne ako to obedňajšie svetlo. A k večeru sú už iba pri okne a majú iba výrazné svetlo. Ak má niekto lepšiu orientáciu, tak samozrejme je to úplne skvelé, napríklad severo-južnú, tak tým pádom môže rastlinám ponúknuť fakt, že nepriame celodenné svetlo a rastlinám sa bude dať úplne skvelé. Hlavne zdajte pozor na obedňajšie slnko, na obedňajšie priame slnko, ktoré dokáže rastlinu fakt, že spáliť. Ranné a večerné priame svetlo alebo slnko je pre nich určite v poriadku. Keby náhodou rastliny pestujete pod svetlami, tak si vždy dohľadajte zhruba koľko luxov by bolo potreba, alebo koľko svetla a kúpte si ten prístroj, ktorý to meria, aby ste svoju rastlinu nepripiekli doslova. Keď to tak zhodnotíme, tak každá rastlina má svoje pro a zároveň proti, závisí podľa toho, čo chcete. Ak chcete mať zaujímavé typy variegácia, tak by som už určite išiel do alba, no zároveň riskujete týmto, že môžete revertnúť alebo môžete dostať úplne biely list. Ale je to zábava, je to proste rastlina, stále sa dá katnúť, stále sa dá rozmnožiť, stále sa dá urobiť odrezok, ktorý sa zakorení a vytvorí niečo nové. Takže s touto rastlinou, čo vidíte tu, som už robil miliardu odrezkov, ktoré som dal kamarátom a známym po okolí a začínal som s touto farbou. Takže nevýrazná biela, takže málo variegácie, myslel som, že tu bude proste nič moc rastlina. A pozrite sa na najnovší list. Vyzerá to veľmi pekne, vytvorilo to krásnu mozaiku.
To proste je vždycky zábava s tým skúšať. Pravdepodobnosť na hnilobú koreňovú je menšia ako pri Thai Constellation, ktorý je v podstate jediný problém to, že má vyššiu náklonnosť k hnilobe koreňov v ťažkom mokrom substráte, ale na druhú stranu má stabilnejšiu variegáciu. Takže pre Thai Constellation stabilná variegácia, proti pre Thai Constellation je vyššia náchylnosť k hnilobe koreňov a Monstera Albo je zaujímavejšia variegácia, ktorú vám môže ponúknuť. To je zároveň menšia náchylnosť k hnilobe koreňov a proti môže vám revertnúť a to je v podstate všetko. Takže sú to dva týmy, veľmi podobné rastliny. Už čo vám vyhovuje a čo sedí vám, tak to je na vás. Ak zaujímajú podobné videá a chcete vedieť niečo viacej, tak nám neváhajte napísať do komentíkov, či som vám povedal úplnú hlúposť, alebo je to pravda. Chcem vedieť váš názor, čo si o tom myslíte. Teraz. Pozeraj video a daj koment. Tam dole dá scroll a napísa koment. Teraz. Dobre? Ďakujem. Pekný deň.